Chvíle jsme byli na kolotoče. Hovorí Solomu, že toto nedám, a on dá, verite. Jak ten kolotoč letěl hore, tak mi nohy kuchli do psíku. A jak išiel dole, tak jsem ťahal palce po zemi. A potom mi hovorí, pojďme na autodrom. Boli jsme prvá jazda, zabrzil a zošuveril, to asi zabrž nohy, keď narazil, ja som sa nezabral, mňa zošuveril dole. Bekim Aziri, v súčasnosti jeden z najznámejších slovenských stand-up komikov. Jeho vystúpenia sú okorenené najmä čiernym humorom, ktorý smeruje často na seba a preto svoju formu stand-upu nazval si Down Tragedy. Po nešťastnom páde z bicykla pred viac ako 10 rokmi zostal na invalidnom vozíku. Tomu však nebráni v tom, aby sa venoval veciam, ktoré má rád, cestoval a rozdával ľuďom pozitívnu energiu. Jednou z jeho aktivít sú totiž aj návštevy škôl s kamošom Šulem, kde študentom ozrejmuje svoju situáciu, hovorí o živote, ale aj otvára oči všetkým tým, ktorí majú predsudky voči handicapovaným ľuďom. Pozvanie na stretnutie prijal aj od členov študentskej rady gymnázia Ladislava Novomestského v Senici. Si myslím, že vie dať, alebo môže dať niečo týmto študentom tu. Je to veľmi zaujímavá osobnosť, pre mňa obrovsky sympatická a mám rád to, čo robí, ako to robí a že je taký veselý a šťastný. A prečo vôbec Bekim organizuje takéto stretnutia? Lebo to ľuďom pomáha, si myslím. A robím to v podstate rád a baví ma, keď viem povedať niečo aj srandovne a baví ma, keď niečo viem aj odovzdať tým ľuďom, aby si niečo z toho zobrali. Ne, že ich nejak motivovať, ale proste idem im povedať, čo som si prežil ja, aby si uvedomili, aby neplakali nad nejakými blbosťami zbytočnými. Hej, že majú nejaký problém, ja neviem, majú 3 kg navyše, tak to nie je také hrozné, lebo sú na tom ľudia aj horšie a z toho si v podstate nič zle nerobia. Podľa jeho slov si nejakú extra prípravu nerobí. Rád je spontánny a veci, ktoré hovorí, sú zo života. Podobne spontánne vznikol aj nápad s návštevami škôl. To ani nebol nejaký zámer, že teraz idem robiť školy a budem to nejak hrotiť. Ono to bolo celé tak, že urobili sme jednu, dali sme vám video, ale ľudia sa začali sami ozývať. Takže keď sa začali sami ozývať, asi o to je záujem. Podstatnou súčasťou týchto stretnutí sú najmä otázky kladené Bekimovi. Vďaka ním sa jeho návšteva stáva interaktívnejšou a študenti sa s jeho osobou ľahšie stotožňujú a chápu, akými prekážkami si človek s handicapom musí prejsť. Stretnutia so žiakmi nie sú len doménou stredných a vysokých škôl. Bekim navštevuje aj základné školy. Ponúknete to takou inou formou, v podstate takou hrávou a rozprávate vlastne tým deťom také tie základy. Dôležité je rozprávať tým deťom, čo majú menej rokov, aby vedeli, jak sa majú správať ľuďom, ktorí majú nejaký handicap alebo sú nejak postihnutí, aby na nich nezahlídali a to je najhlavnejšie. A aj základné školy sú také srandovné, lebo dávajú tie deti dosť halúzne otázky. Aké napríklad? Či viem, kotu letmo alebo mlynské kolo. Kotuľ letmo alebo mlynské kolo Bekim síce zatiaľ nevie, ale za to vie pozbudiť ľudí všetkých vekových kategórií a vyčariť im úsmev na tvári. Čo vás najviac oslovilo z tejto besedy s Bekimom? Optimizmus do života. Mám svokru, ktorá od svojich 30 rokov má veľmi silnú reumu. Nevzdáva to, mala nedávno úraz a sama svojim vlastným cvičením sa snaží znovu začať chodiť, lebo už vyše roka leží na posteli. Takže fascinujú ma optimizmus týchto ľudí, ako sa dokážu pobojovať, ako vlastne tou svojou usilovnosťou dokážu. Myslím, že mnohým ľuďom, aj týmto mladým ľuďom dokážili otvoriť oči a niečo im to prinieslo určite. Najviac ma práve oslovil ten prístup, akým on prístupuje celkovo k životu. To, čo sa mu stalo, pravda, že nie je normálne, ale on to berie úplne ako keby sa s tým narodil a berie to úplne super a je mi to veľmi sympatické, čo robí a ako to robí. Mne asi najviac dalo to, že síce aj keď je na vozíku, tak si z toho nič nerobím a dokáže motivovať iných ľudí. Že dokáže nám ísť nejakým takým príkladom, aj keby sme mali nejaké vážnejšie zranenie, tak nám dokáže proste ukázať to, že nie je to najhoršia vec na svete, ale dá sa s tým žiť. Čo sa týka toho, že ľudia už vedia, ak sa majú kozičkárom a správať a tak, tak tu ani nejde o to, že áno, teraz sa budeš správať takto, ale iba troška zmeniť pohľad na svet tým ľuďom, že mali by si vážiť úplne maličkosti.